Asi ne. Zase sme sa vybili. No, vítam ťa tu, Peťo, po neviem koľkých rokoch si tu. 17. 17. A ďakujem za privítanie. No, tak prečo si tu? To mi povedz ty. Keďže budúci rok bude už mať škola 75. výročie založenia, tak som sa tak rozhodla aj touto bandou mladých ľudí, že by sme urobili takú sériu takých nejakých spomienok bývalých študentov, alebo aj aktuálnych učiteľov, alebo aj aktuálnych študentov, možno, že ešte aktuálnych a už potom bývalých, ohľadom toho, že čo pre teba priemyslovka vôbec bola, ak vôbec znamenala v tvojom živote niečo. Tak poprvé ďakujem ešte raz za pozvanie. Je mi to veľkou poctou, že si práve mňa vybrala. A priemyslovka pre mňa to sú 4 roky najkrajšie v mojom živote. Lebo? Kamarátstva doživotné, veľa skúseností. Čo ešte? Učitelia na nezaplatenie. To fakt? Lebo dnešní by ti tu možno oponovali. Ja na tom trvám. Hej? No, dobre. A proste zážitky, dobré spomienky, tie najlepšie, čo v mojom živote existovali. No a koho z tých učiteľov, keď už hovoríš, nie že mu povieš mňa, ani náhodou, ale koho z tých tvojich odborných si tak nesmierne vážiš? No tak koho iného ako pána Sviteka. Áno. Tak už títo nevedia, kto je pán Svitek. Ne. Už ste ho nezažili. Pán Svitek učil telekomunikácie. Svitek, malý, plešatý, proste Napoleon. My sme ho prezývali. Pretože? Čo o ňom treba ešte vedieť? Lebo on bol taký, že on sa proste postavil do triedy a bol rešpekt. Lebo bol povolaním? Povolaním bol vojak. Neviem, akú hodnosť mal, to ale ani ja, žiaľ Bohu. Bol vojak. Čiže z neho to ani nebolo treba, aby sa ozval, aby bol rešpekt cítený z neho. Lebo on proste došiel do triedy a všetci sme takto sedeli v pozore. Ale pritom mal srdce zo zlata. Tak to určite. K vám, k vašej triede bolo treba aj veľa trpezlivosti, aj áno, takého srdca, že vás prijať takých, akých ste. Lebo zase neboli ste taká veľmi jednoduchá trieda. To treba... Tak jednoduchí sme neboli. No určite. Ale čo už? Každý sme nejaký, hej. Aj takých trebalo. Hej. No, tak a čo sú také dodnes čerstvé spomienky, ktoré by si zdelil túto... Prvá veta, ktorú som od teba počul. Ježiš, to sem asi nechceš povedať. No. Pokúsim sa to slušne. Slušne. Tak tu pani profesorka na prvej hodine slovenčiny prišla k nám do triedy ako úplne prvá hodina. Čo vyhlási ako prvé? Sakra, tú tabulu ešte nevymenili. Trošku iným slovníkom. No, iným slovníkom. Snažil som Lebo sa to ešte stále bola tá istá triedová tabuľa, čo mala ešte moja predošlá trieda. Čo tam bolo pred 4 rokmi, či koľko si tam? No, predtým, než som ja odišla na materskú. Hej. Takže tak. No. Ale tak a už vtedy nebola nová tá tabuľa, takže to treba k tomu dodať. Áno, bolo to šokujúce, že sa nič v podstate nezmenilo. To nie, že nič sa nezmenilo. Pre nás bola šokujúca tá prvá veta, čo si povedala. Tak áno, tak tam ste hádam pochopili, že tam sme pochopili, že asi budem tolerantnejší človek voči vám ako tolerantnejší. Potom mi ide ďalšia spomienka, čo je s tebou. Zase so mnou. Čo? Aha. Neviem, či to tu ešte funguje, že je povinné čítanie. No, už nie tak veľmi. A už asi vieš, o čom chcem hovoriť.
No, aby ste boli trošku zasvetení všetci, čo prípadne nás sledujú, alebo budú sledovať, tak ja som rozdávala povinné čítanie niektorým jedincom podľa toho, čo som vedela, že oni znesú a iní nie. Toto je tak veľmi jemne povedané, pretože Peťovi som nadelila román, ktorý, kebyže dám čítať celej triede, tak to dopadne ako Peter a Lucia. Tak to dopadne ako Peter a Lucia, lebo k tomu treba vedieť, že to je presne tá trieda, ktorá mi do písomky bola schopná napísať, keďže som im vysvetlila, že čo sa udialo v Petrovi a Lucii, že si pred Bohom slúbili, že si budú verní, tak na písomke sa to objavilo tak, že spadol na nich kostol, keď sexovali v kostole. Či niečo v tomto duchu. To je úplne iný príbeh, lebo ja som si to prečítal celé. Áno. Môj drahý kamarát, nech ti je zem ľahká, on si to neprečítal a opýtal sa ma, o čom to je. Povedal som mu presne toto, že oni si v kostole povedali, že budú si verní a potom na nich padol. Lebo bombardovali. Áno. To bolo počas druhej svetovej vojny. Prvej, ale nevadí. Ale to si tu už má pamätať. On si z toho zobral, že oni chceli byť svoji v kostole, ale nie ako citovo, ale telesne. Áno. A toto mi napísal do písomky. Ale to celá trieda napísala do písomky. Ja viem, však ja som bola z toho šokovaná, že kto vám toto povedal. Tak asi Erik to vtedy... Erik to tak pochopil. A v každému to takto odovzdal. Nie, potom sa jeden pýtal jeho, potom to už išlo reťazový. No, ale kebyže dám čítať celej triede Smrť v Benátkach, to som vedela, že Peťo to uniesie. Aj tak je taký pocit, alebo teda bol taký pocit z toho diela, že je to o pedofilovi, ktorý bol zároveň homosexuál, úchyl a teda. V takom prvoplánovom je to o tom. Hej, len tam treba nájsť ten skrytý význam, áno. Že to je hlavne o hľadaní krásna ako takého pojmu. A nie... Vtedy som to ja pochopil tak, že hľadať dobré v niečom zlom. Áno. Je vojna, tam zúri konkrétne mor. Mor tam bola. V Benátkach. A oni pred tým morom ešte aj zatajujú, že proste aká je reálna situácia. Niektorí ujdú, niektorých tam naďalej držia, lebo však majú rezervované svoje miesta. Niektorí kvôli tým peniazom, že však som do toho niečo investoval, nejdú preč. A proste sú stále vo väčšom s prepáčením hovne. A niektorí nechcú veriť. Niečo ako počas pandémie. Nechcú veriť, že vôbec nejaká choroba je. A chlapík, starý pán sa tam zahľadí do mladého muža, v ktorom vidí ideál krásy. No a samozrejme, ako by to pochopila vtedajšia Evka, tak to by som ani nechcela počuť radšej. Ale k pointe sme nedošli. Že? Že z toho si mi dala robiť potom výklad. Ja viem. Tak lebo som vedela, že ty to dáš. Tak akože dať to čítať Zemanovi. Michačovi. A Michačovi už ani nehovoria. No. Teraz sa im asi štikúta, he? No, určite. Takže tak. No, dobre. A ďalší nejaká spomienka, alebo niečo, čo ti utkvelo v pamäti, čo vieš, že toto je iste priemyslovka. To, čo je iste priemyslovka? Pán profesor Baránek. Fú, no, tak aj tomu nech je už zem ľahká. Presne tak. Ale spomínam na neho v dobrom. Sme mali tiež elektro, niečo sme, tuším, že spínače sme zapájali, alebo volačo. Mali sme teóriu. Sedíme v laveciach, on číta z učebnice a zrazu ticho. A potom človek počuje už len. A on reálne zaspal na hodine? Reálne zaspal na hodine. No, tak to je tiež sila. Ako si spomínaš na merania, lebo to je tu na taký vždy taký... Merania, to bolo najhoršie, čo?
Áno. čo si viem spomenúť. Hlavne merania, čo sa týkalo s integrovanými obvodmi. Neviem, či to ešte funguje, ešte stále existujú. Tak áno, tak asi veľa vecí sa nezmenilo. A bral si to tak, že je to nutné zlo, alebo ťa to aj bavilo vôbec tie 4 roky? Že musím to zvládnuť? Bavilo úplne, len keď som nastúpil, tak som očakával, že, lebo keď sme tu boli na dni otvorených dverí, ešte zo základky, vtedy nám bolo sľubované, že v 3. ročníku si môžeme vybrať silnoprúd, slaboprúd. To neviem, kto vám mohol slúbiť, lebo tu Pani nikdy Mezejová. silnoprúd nebol. Pani Mezejová. Čiže ja som sem nastúpil hlavne kvôli tomu, že som sa chcel zaoberať tým silnoprúdom. No. Mali sme prvý ročník. A potom končíte. Potom dovidenia. Ale tak nevadí, že plno priateľov. No a ten jeden, ktorého by sme mali za to vyzdvihnúť, pre mňa utkvel, lebo nie len tým, že si ho teraz stratil, ale celkovo ja som si túto ich triedu totiž to pamätala tak, že Peťo bol tak dlho sám. A kým neprišiel Erik, tak si tam asi mal si z obce vašej Norbyho, s ktorým si sedel, bavil sa a teda. Ale potom došiel Erik. Potom prišiel Erik a už ste boli nerozlúční priatelia. Nie, že sa mi nepláč, Erik. Aj bože, to som nechcela, Peťo. Pohoda. Ale zase považovala som to za nutné povedať, že jasné. jeden druhého ste ťahali. To za chvíľu to predýcham. Pardon. On keď prišiel, tak bol tiež taký, že mimo, lebo došiel z inej školy. Áno, však v druhom ročníku. V druhom ročníku. No. A čo Boh nechcel, kde sme sa po škole stretli? V krčme. V krčme. Môžem sa ja pýtať? No môžeš, kľudne. Čo máš ty najkrajšie spomienky s priemyslovkou? Priemyslov? Celkovo s priemyslovkou? Celkovo. Tak vždy sú to decká, ktoré mi tak prirastú k srdcu. Jednak moje triedy a potom jednotlivci takí, ktorí pre niečo boli zaujímaví alebo niečím sa mi tak vpísali do pamäti. Tak keby som to mala tak akože celkovo shrnúť, vždy aj mojej terajšej triede hovorím, že keď by som ich mala všetkých porovnať, tak samozrejme ľudsky nevravím, že je to tak, lebo nie sú o nič horší ľudsky terajší, ako povedzme bola moja prvá trieda, alebo druhá, alebo tretia, alebo štvrtá. Ale keď vezmem, že akí sú z hľadiska postoja k svetu, k životu, k tomu, že o čo im v živote ide, lebo to už niekde tu sa ti sformuje, že ide im o niečo, chcú niečo dosiahnuť, alebo len tak prežívať. Vieš, a proste tak vtedy sa mi to javí, že nie sú tá najlepšia trieda. Vieš, ale ani oni za to chudáci nemôžu, doba je tiež iná a v porovnaní s tou prvou triedou istotne sme o 100 rokov vpred, keď to tak mám porovnať. Myslím aj technologicky všetko, aj výzvy majú úplne iné tieto deti, respektíve musia čeliť takým veciam, ktorým ešte tí nemuseli čeliť, vieš. Že ešte sme boli v analógovom svete viac ako v tomto virtuálnom a toto je už pre nich iste trošku ťažšie. No tak teraz si to presne naviedla k tomu, čo som chcel behom rozhovoru povedať, že na priemyslovke je to dobré, že učitelia neberú triedu ako triedu, ale individuá. A keď v niekom niečo uvidia, tak ho k tomu nasmerujú. Ale ja neviem, Tu či máš som živý uvidela. dôkaz. Ja neviem, či som toto hneď uvidela, lebo ja som to len tak z toho tušila, že áno, na hodinách literatúry, keď som ti nejakú úlohu zadala, tak si ju splnil tak, že som sa až prekvapila, že nikto nechápal, čo chcem a zrazu u teba sa objavila jedna ucelená báseň. A nejak si zostal pri tom a nemuselo to tak byť. Áno, potom áno, možno ťa aj to motivovalo, že áno, dala som ti takýto zošit,
keď si odchádzal z našej školy, že toto ti venujem, lebo ja som si zvykla takto zapisovať svoje myšlienky alebo svoje prvotné také nejaké... A presne to bol ten kop, že nedrž to v sebe, ale nejak to daj von. Áno, áno. A ty si mi proste ukázala, že aký je pre mňa ten najlepší spôsob, ako dať moje emócie najavo. Hej. A za to som veľmi vďačný. A ja som vďačná, že som ťa vôbec mohla učiť aj spoznať, lebo však aj v tebe, aj v Erikovi a celkovo u vás vo vašej triede, hovorím, neboli ste ľahký oriešok, ale napriek tomu tam boli také individuá, ktoré sme sa tolerovali v tom, že aj v srande, aj vo všetkom. Jasné. Lebo keby som to brala u vás tak vážne, ako by som si to ja želala brať, reálne, keby som to mala priznať, že áno, chcela by som pracovať s deťmi na tú tému, čo sme vtedy brali, lebo teraz trošku ináč berieme tú literatúru, ideme chronologicky s historickým vývinom, ale vtedy ste mali tie žánrové členenia a keď by som to naozaj mala robiť tak mne to pripadalo, že to je už trošku úroveň vysokej školy a áno, bolo by to ideálne, keby mi každý rozumel, čo ja vlastne chcem. Ale od 16-ročného žiadať to, čo ešte ani na vysokej škole možno ten prvák nechápe, čo od neho chcú a zrazu teoretizovať o tom, čo je v diele, to musí byť na to niekto naladený, aby to zvládol. A u vás som to vedela len tak docieliť, že aspoň si pozrite, o čom sú tie diela a rozprávajme sa o tom, a čo ti to do života dá. Lebo podľa mňa literatúra je o tom, nech ti to niečo dá. Presne tak. No. Napríklad 17-ročné priateľstvo. No, tak áno, tak to vždy hovorím. Čo človek ani netušil. Čo ani netušil a nečakal. No ale tu máš živý príklad druhý. Podľa mňa Levente bude chodiť za mnou a keď nebude, tak sa budem na ňo nesmierne hnevať. Lebo Levente je takou... A prišlo to tiež nečakane. Toto je už vôbec náhoda. On postával tu pri čo to je, vrátnici, pri vrátničke, tam klábosil vždy, keď sme tu končili. Ešte s predošlou partiou. A hovorím mu, že keď ty máš na toto čas, tak prídi k nám. A odtedy je tu 4. rok. A nie je skoro žiadny štvrtok, že by tu nesedel. Alebo by tu niečo nerobil. Ale nie, tak, lebo je to presne ten istý príklad, že ja sa veľmi nemením. Ja si vás pustím k sebe, ak je vo vás niečo zaujímavé. Nepustím si k sebe ľudí, ktorí proste sú už prvoplánovo, akože, a nie, že útočne, ale že vidíš na nich, že je tam stena medzi tebou a ním. Že on si teba nechce pustiť k sebe. A že proste stavia si ten múr pred tebou, ale takých, ktorí sú otvorení, s ktorými sa dá niečo. Tak ja som nikdy Leventemu nepovedala, že ho mám strašne rada a vždy mi to vyčíta, lebo že ja mám len Bennyho rada. Ale tento rok, Peťo, ja tento rok, ak nezomriem, tak nikdy nezomriem. Ľudsky nezomriem, tak ako vážne. Ja strácam každý rok veľa zaujímavých ľudí. A toto možno, v tomto možno má nejak pravdu aj ten môj brat, že áno, sú pre mňa aj tieto deti dôležité. Ale s každým odchodom jedného človeka stratím zo seba niečo a viem, že ani nie tak, že mi to nevráti nikdy, ale že ja strácam toho človeka, ktorý by mi ešte niečo mohol dať. Alebo my by sme si navzájom mohli dať. A každá jedna trieda je takáto bolestivá, ale nemusí to byť moja vlastná. Keď je taká, že sme si blízki, tak aj tá iná trieda mi je proste potom taká, že áno, myslím na nich a som rada, že ich stretnem odtiaľ ľudí. A tento rok to bude veľmi veľa detí. Veľmi veľa. Teraz tento ročník je taký nosný, že je tam tento Levy, ešte ďalší Levy, je jeden fotograf, je jedna recitátorka a v divadelnom krúžku hrajúca recitátor, ten, ktorý tam recitoval, ten Benedek, ktorý zároveň je gitarista, ktorý zároveň je brutálny strojár a ktorý ľudský je a pritom, keď som ho stretla, Peťo, to bol taký pocit, že Ježiši Kriste, toto je to. Prišiel chalan, ktorý sa ozval, že Jona Podtanárne. Má hlboký hlas ako prvák. A ja, že
čo kto je toto? Však som ho v živote nevidela. A bol to prvák. Na toto sa hovorí, že nesúď knihu podľa obalu. Áno, ale prvý dojem, že pre Boha, ja som ako to, že som si ho nevšimla, vieš. A bol prvák. A hral mi v troch hrách divadelných a proste chalan, ktorý hrá dodnes divadlo, ktorý spieva, ktorý proste taký multi, vieš. Multikulty. A vrele dúfam, že zostane každý verný tým svojim srandičkám, jak aj Levi týmto veciam, že video, strihy a tak ďalej. Ale takto budujeme spoločenstva. Človek si musí niekoho pripútať k sebe, alebo teda ja aspoň mám takú potrebu všímať si tie deti a nejak ich podporiť. Čo by si napríklad ty z toho, čo si aj pamätáš, alebo ako by si ty priblížil, prečo sa oplatí teda byť priemyslovákom? Byť priemyslovákom, to už som spomínal. Hlavne učitelia, ktorí človeku nájdu to, v čom je dobrý. A myslím, že toto je taká škola, že je tu síce rivalita medzi triedami, ale nikdy to nebolo také, že, ako by som to povedal, agresívne. Mm-hmm. Lebo povedal by som tak, že keď aj boli nejaké súťaže medzi triedami, čo sa robievali aj za mojich čias ešte, alebo nejaké športové súťaže, tam bola rivalita. Ale keď sme sa stretli na chodbe, ahoj, jedno ktorý ročník. Mm-hmm. Čiže to považujem za veľmi dobré, lebo počujem od veľa známych, ktorí vtedy ešte chodievali s nami zároveň v školách, že boli tam isté neshody a nebolo tam také priateľské prostredie. Áno. To určite veľa robí. Ja tiež tvrdím, že tu sa máte pomerne dobre, aj keď mi mnohí neveria. Tu sa má človek veľmi dobre. Ale uvedomí si to až potom, nie? No, však potom si to uvedomí. Hej. Lebo to aj veľa prúšvichov, čo sme mali, aj to nám v pohode prešlo, neboli žiadne problémy. No, tak som rada, že si to zvládol. Nebolo to až také zabíjacké, či? Ne, vieš čo, mal som stres, ale... Atmosféra dobrá. Atmosféra dobrá, taká rodinská. Mi to pripomína vážne školu. No, vidíš. Takže, no, som rada, že sme ťa mohli takto zneužiť. A dúfam, že budeme vedieť v tomto pokračovať, aby sme mali takú sériu na to 75. výročie. Budem držať palce a dúfam, že potom nahrávku mi pošleš. No, tak áno, tak jak som ti teraz neposielala, ale poposielam ti aj tieto linky, aby si to trošku viac vedel pozrieť, čo máme posledné. No, jasné. Dobre, ďakujem ti veľmi. Ja ďakujem za pozvanie.